Ahojte! V dnešnom krátkom videu mám pre vás pripravený rozhovor s mojou starou kamarátkou, s ktorou sa nám cesty trochu rozišli, keď som sa presťahovala. Toto videjko je myslené čisto len pre zábavu, prosím vás, žiadne legálne referencie ani odporúčania tu nenájdete. Je to len také rozprávanie pri kávičke. Ja som akurát vyplatila, lebo mi bola zima. Tuto sme spolu! Koza. Na rozhovor som si vybrala túto malú kubánsku kaviarničku vo Fort Lauderdale, takže žiaden luxus sa nekoná, ale kávičku mali výbornú. Budeme rozprávať na hlas. Budeme rozprávať na hlas. Máme tu trošku sťažené podmienky, pretože nám tu pán za nami pracuje veľmi ťažko a nechce prestať. No dobre, vlastne Janka je moja prvá obeť, ktorá prišla do Ameriky pred 13 rokmi. Ja si to takto budem čítať, lebo mám toto pripravené. Aké si mala vlastne vzdelanie v tom čase, keď si prišla sem? Mala si strednú školu, učňovku, mala si vysokú školu. Čo bolo vlastne tvoje najvyššie vzdelanie v čase, keď si prišla? Vysoká škola, bakalár. Školu som dokončila a výhľadky do budúcnosti boli žiadne. Som robila v bare, dá sa povedať. A predtým, než som dostala ponuku prísť do Ameriky, som robila na mestskom úrade. Bol tvoj plán prísť rovno na Floridu, alebo mala si aj iné možnosti? Alebo prečo Florida? To bol iba jediný plán, ktorú nám akože ponúkli. Takže vlastne mala si tu už niečo vybavené, v zmysle tom, že mala si tu možno, že už ubytko, alebo nič? A robota, ex-priateľ dostal robotu. Ja som samozrejme, že mala začať robiť na hoteli a taký akože pajzol v živote som nevidela. Jeden deň som tam bola akože na skúšku, akože radšej by som vymetala nejaké smetné koše alebo zbierala smeti zo zeme zadarmo, ako robiť v takom hoteli. Vedela si po anglicky, keď si prišla do Ameriky? 10 rokov som sa učila angličtinu, nikdy som ju nepoužívala, čiže trvalo mi 3 mesiace, kým som začala rozprávať po anglicky. To si dobrá, mne to trvalo oveľa dlhšie teda. Ja som len potrebovala nabrať tie slovíčka na novo a odvahu, no ale jak som začala robiť v stripáči, tak tam musíš rozprávať, či sa ti chce alebo nechce. No a zase ľudia, keď vidia, že si blondinka, že si z Európy, tak oni to majú radi. Neboli úplne, že odmeraní, ale úplne, že super, len rozprávaj. Aj ten akcent oni majú strašne radi. Ja mám taký pocit, že všetci sa chcú so mnou baviť len preto, že mám ten akcent. A je to akože veľakrát otravné, to musím povedať, že... Ako ono nie je otravné to, že by sa s tebou chceli rozprávať, ale to, že prvá otázka, asi z Ruska? Ja som osobne anglicky nevedela, tiež sme mali angličtinu na škole, ale to bola taká iná angličtina, ako je teraz. Mám pocit, že tá mladá generácia, neviem, či si všímaš, oni už vedia po anglicky. Lenže rozprávať po anglicky na Slovensku je niečo iné, ako rozprávať tu. Španielský Američan bude rozprávať úplne ako, že mu hovno budeš rozumieť, takisto ako newyorský Američan. My keď sme boli proste mladé, tak tie naše učiteľky nikdy neboli vlastne v zahraničí, že oni vlastne mali tú angličtinu tiež len z knížiek a zo školy, lebo teraz si všímam, že je veľa aj zahraničných učiteľov. Leoška, si pamätáš? Z West Palm Beach? No, tak jeho dcera, ktorá je Američanka, by the way, po česky nevie, tak žije v Prahe a učí angličtinu. Je taký akože rozdiel toho, že máš tú experience v tej class. No, to je ďalšia vec. Chcela by som rozprávať iba po slovensky, ale myslím, že sa tomu nevyhneme. Dobre, takže vlastne chcela som sa dostať aj k tejto otázke, ale ty si to už trošku načala, že či si sem prišla sama. Ja trošku tú story poznám. Počkaj, môžem povedať, ak si to pamätám ja? No, hovor. Že vlastne, dobre. Takže ste tu prišli a za cieľom zarobiť si peniaze. Mali ste stanovenú sumu, ktorú ste si chceli docieliť a čas, ktorý chcete stráviť v Amerike, na to by ste to dosiahli a zaplatiť nejaký barák alebo niečo na Slovensku trebalo vyplatiť. A tvoj priateľ to tak nejako svojím spôsobom dodržal, odišiel po roku alebo nejakom čase aj s peniazmi, ktoré asi chcel, až na to, že vlastne tebe sa neušlo, ale to je detail. Ušlo sa mi $2500. No, dobre, vidíš, na autobus.
No, tak bolo tak, jak sme boli spolu, tak on dostal ponuku, že či nechce prísť robiť do Ameriky. Počase som sa dozvedela, že veľmi ma nechcel zobrať so sebou, no ale keď sme boli spolu, tak povedal Chudaček musel, no. Chudačik, no. Všetky papiere vybavil on. No áno, prišli sme sem za cieľom. Najprv bolo to, že zarobíme peniaze, pomôžeme mu vyplatiť dom, čo mal. Jeho sen bol, že on bude prvý, ktorý bude mať papiere a potom ja. Milé. Aj keď väčšinou je to úplne naopak, pretože pre baby je trošku ľahšie tie papiery získať ako pre chalanov. On robil po nočných, upratoval nákupné centrá. Ja som bola v tom stripáči, tak ako, sorry, tak som si tam našla niekoho. Takže vlastne ty si taký cheater. Ticho buď. Vieš čo, ja si myslím, že si našla iba lepšie, nie? Alebo však, jak to vidíš spätne, keď na tým premýšľaš? Máš výčitky z toho, že takto nejak akože, že... Ja som odišla od neho, dal mi $2500 a išiel domov. No, ja som sa potom dala dokopy so svojím mužom, vtedajším. Vtedy on bol ženatý, on podvádzal, čiže my sme podvádzali obaja. Čo pokladáš za svoju prvú ozajstnú prácu tu? Prvá normálna ozajstná práca, tak vďaka tebe. Že? No, vďaka tebe, že som vlastne sa ti ozvala. Housekeeping na hoteli a za veľmi malé peniaze vtedy, ale vtedy to bolo také OK. Ja si to pamätám, $8 a potom zvyšil na 10. Keď si robila dobre, šéf zvyšuje každé 3-4 mesiace ti zvýši. Sice na čierno, ale potrebuješ niečo robiť. Áno, tým pádom si vlastne, no... Aspoň nejaké peniaze. Nemusela odvádzať. Nedá sa to riešiť, že jeden bude platiť všetko a druhý bude sa plakať. No my sme to vlastne tiež tak akože nejak mali. Vlastne tým, že som nezarobila ja nejak extra veľa, tak vtedajší partner sa staral, myslím, že nejak o účty a ja som ten zvyšok bol tak nejako akože na cestovanie a tak, že vlastne sa to mali takto akože rozdelené a potom už keď som mala akože lepšiu prácu teda, akože lepšie zarábajúcu, tak sme si to rozdeľovali na poli. Takže ja si myslím, že tak akože asi to tak normálne funguje. A vlastne ty si z toho uklízení z upratovania som prešla na... Si prešla na front desk, že? No a vlastne to robíš doteraz, nerobíš? Aha. No akurát sme sa so šefom o tom rozprávali. No hovorím, 11 rokov teraz bolo a bude 12, no. A ten istý majiteľ je tam, ten Turek? Ten istý. Nie. A on má rád Európanky, lebo vlastne on tam mal aj vtedy tú inú, nebudem ju menovať. My robíme najlepšie, najpoctivejšie a za hociaké peniaze. A vydržíme robiť. A ja som chvíľku bola aj, keď si pamätáš, v tej nemeckej reštike, Beerhaus sa to volalo. Tam som ťa prišla raz pozrieť. To niekde oproti tebe, kde bývaš. Tu troška. Vlastne si mi aj zodpovedala jednu otázku, ktorú som chcela pýtať, že či máš pocit, že ľudia, ktorí sa sem prisťahujú a sú tak trošku limitovaní, takže či robia aj prácu za menej peňazí. Keď vlastne tu prežiť musia. Vlastne si mi to aj odpovedala, je to pravda, no. Kebyže môžeš vrátiť čas od tých 13 rokov naspäť, je niečo, čo by si zmenila, či už kvôli akože prácu, či by si napríklad bola s nejakým iným mužom, či by si sa rozišla s tým terajším skôr, neskôr, išla by si možno, že naspäť domov, alebo... Určite by som nešla domov. Neviem, ani by som nemenila nič. Nič by som nemenila, pretože život je krutý a treba ho žiť taký, aký je. A kým sa neprebiješ vlastnou cestou a vlastným trním a neurobíš si to podľa svojho, tak nemáš nič. Sice, ja ešte stále sa prebijam, ale životné skúsenosti mám. Mám krásneho syna a to je hlavné. Ale chcela by som sa spýtať, či si šoferovala od začiatku, jak si sem prišla? Sranda je na tom to, že som si robila vodičky mesiac predtým, než sme prišli do Ameriky. Keď sme prišli do Ameriky, trvalo nám zhruba 6 mesiacov, kým sme si kúpili auto. Vieš, lebo máme trošku iné značky, cesty sú trošku užšie doma, vieš, takéto veci. Úplne iné, benevolentnejšie, všetko sa dá jednoduchšie tu zvládnuť ako na Slovensku. Nejaký ten základ zo Slovenska určite pomohol, akurát tie pravidlá sú troška iné. A doma si sa učila na manuál? Manuál. Sprostá iguana. Ježiš, ale obrovská.
Oh, he's so big. There's 25 of them. Really? Beautiful. I love it. Just don't jump on my head. Launch time. Another one right there. Oh, he's about to jump. They're not aggressive. Oh, yeah, well, but they don't see us. Just one each. No a vlastne počkaj, a robila si tu potom dodatočne vodičák? Aj americký? Keď som vybavovala zelenú kartu. No, dobre, tak to ma zaujíma, že... Ale to bolo iba, ideš na, akože zrobíš test Robila si to elektronicky? elektronicky. Mhm. A som No ale ty si to už robila, keď si už anglicky vedela lepšie, že? Ale hej, to No. pred 6 rokmi. No, tak, ja ti poviem moju takú halus, že ja som si to vlastne robila tak rok potom, jak som sem prišla. Ja som po anglicky nevedela, ja som nevedela, čo sa ma pýtajú úplne. Išla som druhýkrát s tým, že som už študovala, myslela som si, že asi to nejak vykumem. Ani druhýkrát som neprešla, dobre? Tak to sa priznávam. Takže vlastne my sme to vyriešili tak, že zavolala som si prekladateľa. Mhm. Takže som mala normálne osobného prekladateľa, nemohol to byť rodinný príslušník. Vlastne sme boli v miestnosti aj s tou, čo ma tam skúšala a ono sa to nahrávalo, bolo to iba audio nahrávka, nie vizuálna a v prípade, že keby mala podozrenie, že mi hovorí odpovede v mojom jazyku, aby mohli by mi ten vodičák zobrať, hej. Takže ja som to musela takto na 3-krát, proste hamba na 100 rokov. A potom jazdu som mala ja s jednou rukou, proste to som mala v maličku. Opýtal sa ma, že či mám niečo s druhou rukou a ja som nechápala, že prečo sa ma to pýta. Proste oni tie otázky, ale to všeobecne, oni to majú aj tak školský systém je taký akože záľudné otázky, chytáky. Síce máš tam 4 možnosti, ale sú tak podobné, že vlastne keď fakt nedávaš pozor, tak sa dodrbeš. A na vodičáku, no akože križovatky v žiadnom prípade, kto má prednosť. Áno, Akože môj starý sedí na križovatke, on má ísť a on dáva prednosť tomu, čo má stáť. áno, áno. A ja sa len snažím byť milý. Záleží, aký si agresívny za tým volantom a ide ten, čo chce ísť proste, hej. Akože asi tak. To sa neučia New Yorkčan. pravidlá. Teda Fort Lauderdale je trošku viacej také busy, také, že je tu veľa ľudí a je to tu také trošku rýchlejšie ako u nás, mám pocit. Tam je kľudnejšie. Tam je kľudnejšie, tam je práve, že pomalšia tá premávka, pretože sú tam starí ľudia. A ja som sa tak na to zvykla a celkom mi to tak akože vyhovuje. Ja keď som bola doma na Slovensku a požičala som si auto, tak toľko fakáčov som nevidela v mojom živote, koľko som videla na tej dovolenke, pretože som bola pre nich príliš pomalá. Ja som akože úplne som bola mimo z toho. Ja som prešla celú republiku Na americké pravidlá? Na americké pravidlá a nechápem, nedostala som teda žiadnu pokutu, ale bolo to celkom také nepríjemné, takže mám pocit, že naši sú oveľa viac agresívnejší. Ale potom ešte mi príde, že veľa ľudí tu nemá ani vodičák. Vieš, takí tí, čo nemajú papiere, že šoférovať teda vedia zo svojej krajiny, ale nemajú vodičák a tým, že tu sú trošku pravidlá akože niektoré iné, tak je to vidieť, proste ja vidím, ktorí nemajú a ktorí majú. To sa mi stalo, keď predtým, než sme sa zobrali s mojím mužom, tak jak som bola tehotná, som sa ponáhľala do roboty. Mladý policajt ma zastavil, samozrejme. Ani pas som nemala pri sebe. Mala som iba občiansky a iba vodický som vystúpila. Slovenský vodický. Slovenský vodický, no tak som dostala pokutu $650-750 za rýchlosť a za to, že som šoferovala bez vodického preukazu. No a ako vlastne to tu je, teda ja toto napríklad neviem, že to dieťa kedy môže už sedieť na prednom sedadle? Minimálne 7-ročné, tak na Slovensku je to, že musíš mať 12 a minimálne 1,50 m. Furt sme chceli sedieť vpredu a on vždy povedal, nie, musíte mať 12 a aspoň 1,50 m. Ja som nikdy vpredu teda asi nesedela. Mňa vždy posadili dozadu. Starú Škodovku sme mali aj Fiata Ritmo, ne? Ježiš, aj my sme mali Fiata. Ale moja mama si nepamätám, že by šoferovala kedysi, keď som bola mladšia. Potom už neskôr kvôli robote musela. Citroën sme mali taký nejaký starý. Ježiš, si tu aj pospomíname. Dobre, chceš break, však ty ani nepiješ. Alebo